Takto vyzerajú včely, ktorým som pred pár dňami zavrela letač, pretože ich bolo málo. A vyzeralo to na kolaps, takže zavrela som im letač a nechala otvorený spodok uľa. Včely sa snažili odísť z uľa a napchali sa do vchodu. Niektoré sú ešte živé, ale už ich je tu len veľmi málo. Tak to vyzerá vnútro. Uľ je úplne prázdny a matka je ešte živá. Mladá matka je na vrchu. Teraz mi spadla. Keby som uľ nezavrela, tak ho nájdem prázdny, vykradnutý, obsadený osami. Takto som našla uľ prázdny. Sice nevykradnutý, ale totálne skolabovaný. Keďže tu som matku nevedela nájsť, pretože bola mladá, neoznačená. Ešte tu ostal jeden ramček s nevyliahnutým plodom a so zachladnutými včielkami. A tu sú všetky včely, ktoré v uli boli, keď som ho zatvárala. Niekde tu spadla aj tá matka. Takto včelstvo skolabuje a my nájdeme buď prázdny uľ, alebo vykradnutý uľ osami a cudzými včelami. Ale to je preto, že uľ bol v podstate už prázdny. Ešte sú tu dve mŕtvé osy. Takže uľ odstraňujem.